Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše divactvo a posluchačstvo, ktoré zaujíma, o čom rozprávajú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Tentokrát som vlastne hostiteľom, ako keby ja z pražského štúdia Investigace CZ, Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ a Peter Tkačenko, komentátor denníka SME. Hostuje, tuším, v mojom obľúbenom futbalovom meste v Manchestri a štúdio televízie JOJ nás iba prepája na diaľku, takže dnes budeme možno trochu pomalší a budeme sa viac zasekávať, lebo už som si všimol, že tentokrát je medzi nami ten delay značný, keďže je dvojnásobný a asi budeme aj trochu kratší tým pádom. Asi budeme musieť, aby sme naše diváctvo, poslucháčstvo a diváčky a poslucháčky príliš netríznili. Ja len na začiatok v rámci takého stručného kola opravovačiek drzo najprv opravím teba. Nie som v tvojom obľúbenom meste Manchestri, som v tvojom menej obľúbenom futbalovom meste Liverpoolu, lebo sme tu včera boli na futbale do Manchestru, na futbala. Takže to taká drobnosť. A potom trošku dôležitejšie, ozvali sa mi niektorí diváci a diváčky s nejakými nepresnosťami. Ja som sa tu minule pustil do takého dobrodružstva teologického myslenia, keď som sa na príkladoch, napríklad z kresťanských dejín, snažil ukázať, že aj dôležité normy, ktoré mali, tak dokázali zmeniť. A to mala byť aj analógia pre pána Tomáša Tarabu, že prečo aj napríklad ústavný súd alebo najvyšší súd Spojených štátoch amerických svoje rozhodnutia niekedy za výrazne zmenených okolností argumentov dokážu zmeniť. No tak ma jeden divák upozornil, že ono to môže sedieť, čo vravím, ale napríklad to, čo som rozprával o dogmách a inkvizícii, bolo výrazne poznačené veľmi laickým pohľadom. To znamená, ak z toho niekto čerpal odborné poznatky, tak by skôr nemal. No a druhá reakcia je adresovaná z časti tebe, Arpad, a z časti mne. Ja keď som sa ohrádzal voči tvojmu hodnoteniu slovenského vidieka ako problémového faktoru zlepšenia spoločnosti, tak som ilustroval, že všade žijú normálni ľudia a okrem Lakšárskej Novej Vsi som spomenul aj popudinské močidlany, čo obyvatelia niektorí popudinských močidlian nepochopili, tak ako ja som to mienil, asi preto, že som to zle povedal, a vnímali to ako nejaký typ urážky, tak ma upozornila jedna diváčka, že v popudinských močidlanoch sa historicky volí akože takým tým lepším spôsobom. Ona to ilustrovala aj tým, že podobne ako v Skalici, čo bola kedysi taká bašta SDKU a podobne, takže napríklad v posledných voľbách, že vraj v popudinských močidlanoch ako možno jedinej alebo jednej z mála dediniek na Slovensku nevyhral to ani Smer, ani Republika, ale predstav si, vyhralo tam Progresívne Slovensko, takže toľko k popudinským močidlanom. Naozaj som sa ich nechcel žiadnym spôsobom dotknúť, ale pre istotu. Čiže na úvod v rámci ospravedlňovacieho kolečka toľko to. Ja som tam na teba ani nechcel veľmi rozsiahlo reagovať vtedy, pretože mi to prišlo, že by sme sa v tom strašne zamotali. Ja medzi vidiek nerátam len tieto miniatúrne obce a hlavne samozrejme, že nikde nevolia, alebo takmer nikde nevolia ľudia úplne jednotne. Ide o to, ako volia väčšinovo a navyše si myslím, že to nie je otázka intelektu, ale hodnotového usporiadania a osobných záujmov a preferencií. A naozaj, to sú holé fakty. Slovenské voľby sa vyhrávajú na vidieku, nie v Bratislave, nie v Košiciach. A na Slovensku dokázali zatiaľ vyhrať voľby iba traja ľudia, Vladimír Mečiar, Robert Fico a Igor Matovič. Tam podľa mňa elementárna logika nepustí, ale myslím si, že túto tému si môžeme nechať že o 4 roky alebo o 3,5 roka, ak tu budú nejaké ďalšie voľby. Tiež by som si to nechal na inokedy, hoci už mi napadlo zo pár poznámok k tomu, ktoré by som ťahol, ale vyťahneme ich. No čo sa nám zdalo z uplynulého týždňa také najzaujímavejšie? Ja tu mám niekoľko
ako napríklad dokonca práve teraz v tejto chvíli, nebudem síce Rusku, ale pri zvyčajnom našom trepaní. Robert Fico sa nám rozprával cez týždeň. Mali sme SNS, respektíve nominanti tejto strany, prezradili plán na ovládnutie RTVS. Asi niečo z tohto by sme si tak mohli. Aj, a ešte kandidátky boli predstavené už definitívne, teda aj predtým sme o nejakých vedeli, ale teraz už uplynul ten termín a všetko sme sa dozvedeli. Tak môžeš načrieť do žrebovacieho osudia a vytiahnuť si, čo ti je tak asi najmilšie. Trochu si mi vypadával, ale našťastie druhú polovicu som už počul veľmi dobre a dúfam, že vypadávaš iba mne a nie aj réžii, že naše diváctvo a poslucháčstvo počulo, čo si hovoril, na rozdiel odo mňa, ale okruhy ponúkaných tém som videl. Ja predpokladám, že ty by si rád niečo povedal k tým eurovoľbám. Mňa napríklad konkrétne kandidátky nejak zvlášť nezaujímajú. Pochopil som, že veľa strán sa na ne snaží tlačiť svoje najvýraznejšie tváre, lebo možno, a možno aj tým stranám, ktoré nás až tak nepotešia, došlo, že európske voľby budú mať oveľa väčšiu dôležitosť ako trebárs prezidentské. Tam naozaj hrozí, že sa štruktúra Európskeho parlamentu výrazne zmení v prospech kadejakých antisystémových a ultrapravicových síl a uvidíme, čo to potom urobí vôbec s Európskou úniou. Vieme, že volebná účasť na Slovensku, a nie len na Slovensku všeobecne, ale na Slovensku teda špeciálne v eurovoľbách je katastrofálne nízka. To znamená, že stačí pomerne málo hlasov na to, aby sa tam niekto mohol dostať, pokiaľ sa mu podarí zmobilizovať svoj elektorát. Vieme, že rôzne dezinfo, alebo teda, pardon, po novom, občianske médiá majú dnes v podstate väčší dosah ako tie tradičné, mainstreamové. Čiže ja budem eurovoľby s napätím pozorovať, len obávam sa, že s napätím na rozdiel od drvivej väčšiny slovenskej populácie a potom uvidíme, ako to dopadne. K tomu by som mal aj hneď viacero poznámok. Ty máš pravdu, že mňa zaujalo zloženie kandidátok, pretože sú tam, a k tomu sa dostanem ďalej, veľmi špecifické kádre. A áno, dali tam strany asi veľa z nich, možno s výnimkou dvoch, to akože to najlepšie alebo najelitnejšie, čo majú. Akurát si myslím, že tie dôvody sú iné, ako ty si povedal. To jest, že to nie je vnímanie stúpajúcej váhy Európskeho parlamentu a pretvárania Európskej únie cez túto inštitúciu. Podľa mňa tie dôvody sú výsostne vnútropolitické, že sa im zdá, že keď tam dajú tie najvýraznejšie tváre, tak im to pomôže získať čo najviac hlasov. Akurát oni sa vlastne vôbec netajia tým, že oni idú s tými kandidátmi a s tými hlasmi a s tými mandátmi opätovne žonglovať, ako to len oni vedia. Ja sa tu na to sťažujem asi pravidelne. Priekopníkom v tomto žánri je SAS, ktorá sa nenechala zahambiť ani tentoraz, ktorá na svojej kandidátke ponúka hneď niekoľko ľudí, ktorí dostali silný mandát v parlamentných voľbách, ktoré trikrát počiarkujem. To nebolo, že pred rokom ani dvomi, tým menej štyrmi. Oni boli vlastne pred pol rokom a teraz si pýtajú nový mandát. Niečo veľmi podobné by sme mohli povedať. Teda pýtajú si nový mandát a niekde inde. To znamená, že buď chcú zahodiť tento, alebo ten, ktorý získajú prípadne v eurovoľbách, tak zahodia ten, aby zostali v domácom parlamente. To isté platí pre Oľano. Potom trošku iné je to so stranami trebárs ako Demokratia a podobne, ktoré, alebo napríklad aj Republika v tomto. To ja nechcem povedať, že sú v niečom výraznejšie podobné, ale teraz tej politickej stratégii áno, oni sú pod hranicou 5%, potrebujú ako keby nanovo etablovať a prezentovať. Takže to nejako viem tam pochopiť. Najabsurdnejšie ale asi je, lebo všetko toto, čo som spomínal, sme v nejakej miere a podobe videli aj v uplynulých európskych a iných voľbách, ale tento raz, ak som dobre zrátal, nech ma niekto opraví,
kandidujú štyria prezidentskí kandidáti zároveň. To znamená, oni teraz kandidujú do funkcie prezidenta Slovenskej republiky a zároveň hovoria voličom, že oni chcú byť zároveň popri tom ešte aj europoslancami. A aby toho nebolo úplne málo, tak dvaja z týchto prezidentských kandidátov kandidujú rovno na jednej európskej kandidátke. To hovorím o kandidátke Oľano, kde je Patrik Dubovský a Igor Matovič. No. A ja viem, že je to veľa poznámok, ktoré sa navonok nezdajú nejaké veľmi dôležité, ale podľa mňa toto ilustruje úplnú eróziu domáceho slovenského politična a toho, že slová majú nejakú váhu. Že keď politik sa uchádza o mandát, tak to myslí nejako vážne. Možno, že niekto tam naozaj demolovať, pomáhať Európskej únii cez Europarlament, ale podľa mňa to je v drvivej väčšine prípade strán nejaký štvrtý sled a v ňom prízmu alebo v trochu lepšom prípade vnútropolí záujmov, čo je podľa mňa naozaj strašný pohľad na slovenskú politiku. A asi poslanka, že ja som spomínal dve strany k tomu pristúpili tak nejak konvenčnejšie, to znamená normálnejšie, to znamená, že v podstate by som to skoro ocenil. A neviem, či je to náhoda, ale podľa mňa to niečo ilustruje, že sú to strany Smer a Progresívne Slovensko. Áno, aj Smer tam má takýchto ľudí, napríklad Ľuboša Blahu samozrejme. A myslím, že aj Erika Kaliňáka, ktorí dostali mandát v európskych voľbách. Ale oni tú kandidátku doplňajú, nie sú toho ťažiskom a nositeľmi ako pri ostatných stranách. V podstate by som ich všetky asi mohol vidli v mene toho, aby išli do Európskeho parlamentu, alebo hovoria, že kandidujú do Európskeho parlamentu, lebo je to proste nejaká šaškáreň a potom sa na tie mandáty vykašľú. Čiže možno toto ilustruje, že strany, ktoré to robia ako tak vážne a poctivo, tak sú v nejakej miere za to odmenené, čo ja vnímam trochu ako dobrú správu o slovenskej politike, teda hoci v prípade Smeru ma asi naozaj nikto nebude podozrievať z toho, že som horlivým fakom úspechu tejto strany. Ja si myslím, že trebárs taký Ľuboš Blaha, keď je na tej kandidátke, tak sa bez pochyby prekrúžkuje, lebo on naozaj vie vplývať cez svoje sociálne siete, hlavne cez Telegram, ktorý si to považuje dnes ako keby za novú verziu Darknetu alebo Darkwebu, kde naozaj nájdeš všetku tú špinu, ktorá bola vtedy iba na tom komplikovane prístupnom temnom webe, ale aj politici, hlavne extrémni politici tam veľmi úspešne pôsobia a on tam má naozaj veľkú fanúšikovskú základňu, ktorú keď zmobilizujú, aby mu prišli dať krúžky, tak mu ich dajú a ja si o ňom viem predstaviť, že potom, čo ho odložili na prestížny, ale vcelku bezvýznamný post podpredsedu Národnej rady, takže vďačne odíde aspoň za viac peňazí vytvárať chaos do Európskeho parlamentu. Ja si myslím, že práve Progresívne Slovensko a Smer sú tie strany, ktoré si určite uvedomujú dôležitosť skladby budúceho Európskeho parlamentu. Problém je skôr v tom, že podľa mňa občan veľmi nevníma dôležitosť Európskeho parlamentu a európskych inštitúcií a to sa ešte môže škaredo vypomstiť. Ťažko povedať, že či je to vypomstenie sa, lebo keď je to prosto, keď to bude vôľa rozhodujúcej väčšiny európskych voličov, tak potom to tak asi má byť. Ja som sám samozrejme zvedavý. Možno som trošku optimistickejší ako ty, čo sa týka deštrukcie toho Európskeho parlamentu, pretože tam aspoň doteraz to tak bolo, že áno, zmenila sa tá absolútna dominancia tých dvoch frakcií, to znamená sociálno-demokratickej a európskej ľudovej, ktoré vedeli, to je s mnohými úvodzovkami, niekedy vládnuť, toto slovo je s tými úvodzovkami, to vládnutie, lebo ten spôsob vládnutia v Európskej únie je naozaj iný, ako sme na to zvyknutí z národných štátov. A teda vedeli vládnuť možno ešte aj bez nejakej silnejšej podpory tej druhej strany. To znamená, že EPP s ďalšími frakciami, keď to polepila, tak mali v zásade spoľahlivú väčšinu, alebo naopak SPD, to sa v uplynulých niekoľkých európskych voľbách
myslím si, že dramaticky zmenilo a v podstate už sú odkázaní na vzájomnú spoluprácu, respektíve tá spolupráca takých normálnych strán alebo normálnych politikov musí byť veľmi široká a už je to naozaj tak, že veľmi široká koalícia normálnych politikov, hoci s úplne odlišnými ideologickými a ďalšími východiskami proti extrémistom, ako to nazvať, a asi takto, silám z okraja spektra. Akurát ten okraj spektra, to ti dávam za pravdu, začína byť čoraz silnejší. Ešte som v tomto trochu optimista, že nehrozí, aby tá väčšina normálnych politikov sklzla do menšiny, ale je pravda, že ten trend takýto je. Zatiaľ sa to podľa mňa ešte nestane. A čo sa týka tej účasti, ty si hovoril, že v celej Európe v nejakej miere to sedí, že v druhej väčšine krajín EÚ je účasť v európskych voľbách citeľne nižšia ako povedzme vo voľbách do domácich parlamentov a podobne. Ale Slovensko je v tomto naozaj extrém a povedal by som, že úplne od prvých volieb to pretrváva, hoci sa nám tá účasť za tých 20 rokov v EÚ skoro zdvojnásobila. Myslím si, že z prvých okolo 13%, čo bolo naozaj strašidelné, na posledných 22,5%, čo je v skutočnosti tiež strašidelné, ale trend je akože pozitívny. A možno, že teraz to ešte stúpne, lebo ono to má viacero aj vnútropolitických vrstiev, napríklad tým, že je to ako vlastne vždy, to je pravda, ale má to inú dynamiku teraz, keď zápasia o to, kto to nominálne vyhrá. Hoci sú to pomerné voľby, tam to víťazstvo v skutočnosti nie je až také dôležité, ale symbolicky to dôležité je, ale mňa pre opozíciu a teda špecifický strán, ktorá má reálnu šancu súperiť o prvé miesto. Je to veľmi dôležité, že symbolicky pokoriť ten smer. Ono by to bolo asi o niečo užitočnejšie pre, teraz myslím, pre opozíciu ako celok, keby sa im podarilo vyhrať prezidentské voľby. Ale v tomto môžu voľby do Európskeho parlamentu pôsobiť ako nejaký typ aspoň náplastie alebo satisfakcie a zdroj nádeje do budúcnosti, že tak porazili sme smer v týchto voľbách a zda by sme ho mohli poraziť aj v nejakých iných. Pred 5 rokmi to tak z časti fungovalo, že to bola vzpruha pre veľkú časť spoločnosti, že už ten smer pošleme do zabudnutia, len treba počkať ešte rok do parlamentných volieb. Teraz je tá situácia trochu iná, ale určite je to pre všetky tie strany a vlastne aj pre občanov by to bolo užitočné dosiahnuť tento typ symbolického víťazstva. Aby sa nám nestalo, že Smer porazia strany ako Oľano, SNS a Republika v európskych voľbách, alebo teda niektorá z nich, ale týmto by som už túto tému aj opustil. Poďme na niečo, čo domáce publikum podľa mňa oveľa viac zaujíma ako európske voľby, lebo však my vlastne ideme teraz sami proti sebe, celý čas hovoríme o tom, že hovoríme o niečom, čo ľudí nezaujíma. A my ich ťažko prinútime, aby sa zaujímali. Asi najväčšia búrka bola okolo transformácie RTVS, ak chceme byť diplomatickí. A ty si spomínal, že Robert Fico sa... Ty si spomenul, že Robert Fico sa minulý týždeň rozhovoril. On sa rozhovoril v rozhovore s Dagom Danišom pre jeden z tých portálov, povedzme tak, že za okrajom legitímnej žurnalistiky, čo je Štandard, ktorý ešte mnohí váhajú nazvať vyslovene nejakým, že dezinfomédium. Ja by som úplne neváhal, ale povedzme, že na tomto nemáme ani v branži 100% zhodu. Každopádne je to médium, ktoré je pre Roberta Fica úplne priateľné. To ako charakteristika daného média úplne stačí. Ten rozhovor je veľmi zaujímavý. Mnohí ho možno nezvládnu, tak povedať, z estetických dôvodov, ale Robert Fico tam hovorí, poprvé tam naozaj je veľmi uvoľnený, pôsobí veľmi otvorene a ja si myslím, že aj celkom otvorene hovorí. Bol to taký ako keby osobný tušváňuš Roberta Fica. Tušváňuš je ten festival v Rumunsku, kde Viktor Orbán pravidelne hovorí o svojich budúcich víziách a stratégiách, ktoré myslí naozaj vážne. A ja si myslím, že tu Robert Fico veľmi otvorene hovoril, že čo plánuje, alebo
s čím on počíta do budúcnosti, čo by rád. Ak by sme to chceli zhrnúť veľmi, veľmi stručne, tak do leta by chcel vybaviť, povedzme, že upevnenie svojej moci v krajine a potom by chcel ďalej vládnuť, až kým sa sám nerozhodne, že pôjde do dôchodku. To je taký ako naozaj veľmi hutný odkaz. A on tam práve hovoril aj o RTVS, hovoril tam o verejnoprávnej televízii v celku vášnivo a veľa. A mňa prekvapilo, že jeho osobná predstava bola naozaj, že zriadenie štátnej akciovej spoločnosti, kde asi podľa neho ministerstvo financií by malo mať hlavné slovo v tej akciovke, lebo veď ministerstvo financií to bude platiť. A mne sa to môže miliónkrát nepáčiť, akým spôsobom pretransformujú a ovládnu RTVS, takže sa naozaj stane slúžkou stranickej politiky. Ale nedá mi nepripomenúť, že 50% špinavej roboty za Roberta Fica urobil Richard Sulík tým, že si pretlačil svoju monomániu o zrušení koncesionárskych poplatkov, lebo veď to sa bude ľuďom páčiť. A teraz môže vláda úplne legitimne povedať, že my to platíme a kto platí, kto platí muziku, ten určuje repertoár. Nie, že by to bolo vo vzťahu k akémukoľvek médiu priateľné, alebo že by to bola pravda, alebo že by sa s tým dalo súhlasiť, ale bežný občan a hlavne ich volič toto úplne zoberie ako stoper, ako nepriestrelný argument, že keď to platím, budú hrať to, čo ja chcem, lebo väčšina ľudí nie úplne chápe rozdiel medzi, ja neviem, že komerčnou televíziou a verejnoprávnou. Čiže podľa mňa si tie zmeny presadia a či to bude štátna akciovka alebo sa zachová súčasný právny status je v zásade úplne jedno, lebo mňa ešte aby som dopovedal, že druhú polovicu tej špinavej práce vlastne za neho urobí jeho koaličný partner SNS, ministerka kultúry. On veľmi šikovne obsadil vlastne tento rezort, lebo ono, to ovládnutie RTVS s tým zborom cenzorov, tam je nejaká programová rada 11 člena, ktorá môže vyslovene diktovať televízii programovú skladbu a keď to riaditeľ tej novej Slovenská televízia a rozhlas, aj keď teda Slovenský rozhlas a televízia, mnohí na to poukazovalo, že by vygenerovalo oveľa krajšiu skratku, že namiesto star to srat je také ako viac na mieste v tomto prípade. A teda tento ako keby kvázi zbor cenzorov môže nechať odvolať riaditeľa, pokiaľ nevykoná jeho príkazy. Mne tam toto príde naozaj ako kľúčové, že tam budú politickí nominanti a každý z nich si tam bude tlačiť tú svoju agendu. Nakoniec toho bude verejnoprávna verzia TV Slovan, lebo veď tieto témy tam majú ambíciu tlačiť tieto politické sily. Naozaj sa stane legitímnou témou a vlastne faktom vo verejnoprávnej televízii, ktorá je pre mnohých ľudí stále takým, že významným zdrojom informácií, že očkovanie zabíja a Západ rozputal vojnu proti Rusku na území Ukrajiny. A toto všetko sa bude normálne legitimizovať ako fakt a pomaly sa z toho stane všeobecne akceptovaná štátna doktrína, podľa mňa, preto je tá televízia taká dôležitá. A teda sa mi páči, že oni to mohli urobiť práve cez financovanie oveľa sofistikovanejšie, len by to dlhšie trvalo, lebo naozaj, keď ty určuješ finančné zdroje pre tú inštitúciu, tak ona nakoniec aj tak musí urobiť, čo ty chceš. Takto sa to dá urobiť rýchle, špinavo a ešte si s tým nemusí špiniť ruky Robert Fico. To nebude jeho problém. Budem mu povedať, že veď tam máte Martinu Šimkovičovú, Andreja Danka, oni za tým stoja. Mňa teda prekvapilo, že dokonca na tej tlačovke bol aj občan Taraba, lebo veď tam nemohol byť z titulu svojej ministerskej funkcie, lebo jeho rezort s týmto absolútne nič nemá. A on vysvetľoval medzi inými tie zmeny zákona. To mi prišlo úplne bizarné. Ale teda myslím si, že to s našim verejnoprávnym vysielateľom nemá šancu dopadnúť dobre. Áno, treba sa ozvať, treba sa postaviť
na jeho obranu. Dokonca ja som podpísal nejaké spoločné vyhlásenie novinárov, že nám sa teda toto naozaj nepáči, lebo sa nám to nepáči z princípu. Ale reálne tomuto zabrániť nevieme, pretože my sme vlastne ako spoločnosť na toho verejnoprávneho vysielateľa v celku kašľali, odkedy existoval. Každá politická garnitúra si s ním robila, čo chcela, lebo spomeňme si, že aj tí lepší politici menili štruktúru a zákon a zlučovali televíziu s rozhlasom, len aby sa mohli zbaviť aktuálneho riaditeľa. Čiže pokiaľ nepochopíme, že nezávislosť inštitúcie musí byť nastavená systémovo a to, aby fungovala dobre, nemôže závisieť od jednotlivca na jej čele, tak žiadna inštitúcia nikdy dobre fungovať nebude a o túto sme pravdepodobne prišli. Budem asi zase trochu za toxického optimistu. Rozmýšľam, odkiaľ začať, lebo tých tém je tu naozaj veľa. Asi teraz začnem drobnou opravou. Mne sa zdá, že tá cenzorská rada, ako si ju nazval, programová, ona myslím nemá kompetenciu dávať nejaké rozkazy a príkazy alebo navrhovať o odvolanie, teda podľa toho návrhu zákona, ktorý som mal možnosť si prečítať. Ono je to tam tak, že ona, myslím si, že môže dať generálnemu riaditeľovi nejaké napomenutie alebo niečo také. Samozrejme, oni tú programovú radu nerobia len tak. Ono to má pôsobiť ako forma politického a iného nátlaku na toho riaditeľa. To nebudem vôbec pochybňovať, len hovorím, že technicky je to trochu inak. Tam v tejto kombinácii bol nebezpečný ten faktor, že tá nová rada, tuším rada RTVS, tak sa to má volať, tak má, alebo podľa toho návrhu mala mať kompetenciu odvolať generálneho riaditeľa bez uvedenia dôvodu. To bolo také pôvabné, povedal by som, lebo som si čítal ten návrh a tam boli tie dôvody postupne uvedené, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Je trochu komické, že oni medzi tie dôvody na odvolanie riaditeľa RTVS či Star zaradili aj osobný bankrot, čo mal byť taký vstýčený prostredník existujúcemu riaditeľovi Ľubošovi Machajovi, lebo to je naozaj, vôbec som to nepochopil až potom, kým som si neuvedomil ten kontext. No to už myslím, jeden z politikov koaličných povedal, že to odtiaľ vyškrtnú. Teraz mám na mysli ten paragraf, ktorý umožňuje odvolanie riaditeľa Star bez uvedenia dôvodu, respektíve z iného dôvodu, to znamená z akéhokoľvek. No, ale chcel som povedať, že oni to môžu mať ešte stále komplikovanejšie, ako si myslia, lebo si vravel, že Robert Fico to chce mať z krku asi niekedy do leta. Zdá sa mi, že pán Taraba spomínal, že do konca marca by mali hlasovať o tom návrhu na vláde, čo potom chronologicky, keď si vezmeš, ak to nebudú dávať do skráteného konania, čo nevieme, či nebudú, oni sú schopní všetkého. Vychádzalo by to potom na nejaký, vlastne asi, že v máji alebo júni by to malo byť definitívne schválené, ale ono sa im to bude samozrejme komplikovať. V tomto zmysle ja oceňujem, že sa naozaj ozvali zamestnanci RTVS, a teda ako jeden muž a jedna žena zdvihli svoj hlas a povedali, že toto nie. Bude veľký otáznik, ako ďaleko budú ochotní tento svoj nesúhlas respektíve ako intenzívne budú pripravení ho prejaviť, lebo veď vláda, koalícia a väčšina v parlamente si môžu povedať, dobre, vám sa to nepáči, berieme na vedomie a my ten rozhlas a televíziu teraz takto transformujeme. A potom bude otázka teda, či nový riaditeľ alebo kto príde, keď príde na druhý deň do televízie, či tam nájde aj nejakých ľudí a personál. Lebo to je úplne kľúčové. Ty proste potrebuješ ľudí, ktorí sú ochotní to s tebou robiť. A v takej veľkej inštitúcii, ako je RTVS, respektíve Star, sú tých ľudí stovky a mnoho stoviek v najrôznejších pozíciách. Čiže toto bude pomerne dôležité. Ja teraz nechcem ako keby byť nejaký arbiter a povedať, že teraz sa ukáže ich charakter alebo tak. To tak vôbec nemyslím. Ja tu nie som, ani nemám ambíciu a ani niečo v sebe byť nejaký taký morálny sudca, ale proste, že to bude dôležité.
dôležité, ako sa zachovajú. No a potom, ja viem, že už som s týmto trochu otravný, ale ja tam vidím aj, a to teraz musím povedať, že inštinktívne, že tam vidím nejaké ústavnoprávne prekážky. Ja viem, že o verejnoprávnych televíziách nie je v ústave spomínané ani slovo, ale je tam všeličo o práve na informácie a zákaze cenzúry. A podobne sme viazaní aj nejakými medzinárodnými aktmi. No a tento zákon, ja si bol súhlasím, že aj tí lepší politici s mnohými úvodzovkami majú povestné máslo na hlave. Ja si tiež spomínam na to spájanie rozhlasu a televízie do jedného celku, keď bolo úplne zrejmé, že to robia celé len preto, aby sa zbavili riaditeľa vtedajšieho televízie. Myslím si, že to bol pán Štefan Nižňanský, oprav ma, alebo niekto, ak sa mýlim vtedy. Ale toto spojenie malo aj nejaký skutočný obsah. Vieš, že napríklad sa niečo naozaj spojilo, zmenilo sa tam možno, že časom, ale proste zmenili sa veci už z tej podstaty, že dve entity naozaj zanikli a vznikla jedna nová. Malo to nejaký hmotný obsah. Ale toto, to je úplne zjavné obchádzanie mnohých zákonných princípov, keď vieš, že v tom zákone máš napísané, že v ten a ten deň, a teda deň nadobudnutia účinnosti, asi zanikne RTVS, z ničoho nič vznikne STAR a všetok majetok, zmluvné záväzky a tak ďalej, a tak zamestnancov prevezme STAR. A, ale s tým rozdielom samozrejme, že nebude mať generálneho riaditeľa a nebudú obsadené kontrolné orgány, ktoré nuž parlamentná väčšina bude musieť obsadiť. A toto rozmýšľam, či to bude zrozumiteľné pre divákov a poslucháčov, keď skúsim tú paralelu. Lebo vieš, máme viacero nezávislých inštitúcií, alebo aspoň mali by byť nezávislé. A keď tam vláda menila ich ľudí, tak už ústavný súd vo viacerých prípadoch povedal, že to robila protiústavne. Napríklad, keď odvolali šéfa URSO alebo sociálnej poisťovne a dali si tam svojho človeka, ústavný súd povedal, že toto je proste v neporiadku a že to je, že sa poškodili ich práva a je to v rozpore s nezávislosťou tej inštitúcie, lebo aj toto je parameter tej nezávislosti, že ty nemáš na toho človeka to kladivo ako ultimátny argument, že už buď urobíš to, čo chcem, alebo ja ťa odtiaľ dostanem preč a dám si tam človeka, ktorý si urobí to, čo chce. A teraz oni robia to, že no dobre, tak my nevymeníme protizákonne napríklad šéfa URSO, my zo zákona URSO zrušíme a na druhý deň vznikne úplne iný orgán, ktorý má ale úplne rovnaké kompetencie, majetok bude v tej istej budove, ale bude bez riaditeľa a my si tam zvolíme svojho. Že to sa mi zdá, že úplne zjavné, že toto nemôže byť v poriadku. Teda aspoň ja si to laicky myslím. Čím všetkým, čo som dlho rozprával, som chcel povedať, že podľa mňa to nebudú mať také jednoduché, ako si možno myslia. Možno, že to len prepálili tie požiadavky a teraz polovicu z nich vyškrtajú a budú spokojní aj s tým. Aj to je možné. Ale podľa mňa toto, ako s tým prišli, s povestným bubnom na zajace, že to nemusí byť také jednoduché, ako si mysleli. Preto som spomínal to, čo hovoril Robert Fico, veď napokon ten návrh je teraz v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Podľa mňa ani Robert Fico neočakával, že z dielne Martiny Šimkovičovej vyjde opus magnum slovenskej legislatívy. A on to celkom jasne pomenoval, že štátna akciová spoločnosť. A potom je to už naozaj, že transformácia právnej formy. A to je v podstate ono je to aj rovnako legitímna diskusia ako diskusia o tom, že či vôbec chceš mať verejnoprávneho vysielateľa ako krajina, lebo to je tiež diskutovateľné. Ja si myslím napríklad osobne, že by sme mali mať, ale čo ty vieš, mnohí by možno povedali, že na čo mi to je, mám širokú ponuku akéhokoľvek programu informácií, prečo si mám platiť zo svojich daní niečo, čo bez tak dobre nefunguje. A čo je aj tak neustále vystavené na tlaku politiky, lebo nech to nastaviš akokoľvek, niekde v nejakej fáze o tom naozaj musí rozhodnúť zákonodarca. Čiže vždy je to politické rozhodnutie, ako to bude nastavené. A vždy na to bude mať nejaký vplyv viac, alebo menej priamy, alebo úplne nepriamy, ale ten vplyv tam bude.
a keď to pretransformuje na štátnu akciovku, no akože čo na to môže povedať ústavný súd, že je neústavné transformovať inštitúciu financovanú, podotýkam teraz už podľa zákona, z daní, nie z koncesionárskych poplatkov. Lebo to je, v podstate je to minimálne vo formálnej rovine je to validný argument. Štát to platí z daní, tak nech je to štátna firma. Keď sme tu rozprávali o tých dedičných hriechoch, možno v tomto zmysle by sa dal pripomenúť aj nápad nemenovaného predsedu vlády, ktorý prišiel s návrhom vydávať štátne noviny, ktoré by ale boli samozrejme objektívne, aby informovali občanov a občianky o tom, čo všetko sa darí slovenskej vláde. Takže v tomto zmysle Robert Fico vlastne chce byť pokračovateľom tejto myšlienky. Ale áno, možno, že to, čo ty vravíš, možno, že by to bolo v skutočnosti ústavne konformnejšie ako to, čo navrhuje Martina Šimkovičová, respektíve jej podriadení, ktorí to napísali do zákona, lebo oni sa v tom zákone, oni tam narábajú verejnoprávnosťou. Oni nehovoria, že toto má byť štátna inštitúcia a štátne médium a má tlmočiť to, čo hovorí a myslí si vláda alebo parlamentná väčšina. Nie, oni tam hovoria o verejnoprávnosti, aj tá tzv. Programová rada má na generálneho riaditeľa vyvíjať nátlak z titulu verejnoprávnosti. Čiže možno, že týmto na seba ušili budú, tak to vždy to môžu samozrejme prepísať, ale ja si nemyslím, že oni by to konštruovali takto, ako to povedal Robert Fico. To bola proste nejaká jeho úvaha a možno, že provokácia voči nám občanom. On je v tomto pomerne silný. Na druhú stranu, keď som hovoril o tých dedičných hriechoch, tak niečom by som sa trebárs aj spomínaného Richarda Sulíka trochu zastal. Nie v tom smysle, že by urobil tú vec dobre. Tieto veci jemu sa daria pomerne zriedkavo. Ale hoci som bol a som odporcom zrušenia koncesionárskych poplatkov, naozaj skôr som sa prihováral za to, aby boli primerane zvýšené a aby tá inštitúcia bola nezávislá od príjmov zo štátneho rozpočtu, pretože aj keď sme tie tzv. Poplatky za služby, alebo ako sa to presne volalo, koncesionársky poplatok je taký náš ľudový termín, hoci oni roky existovali, oni sa strašne dlho nevalorizovali. Ja neviem, či náhodou nie odvtedy, čo ešte Marek Maďarič sa mi zdá naposledy zvyšoval niekedy v roku 2007 alebo 2008, ale odtedy sa podľa mňa nepohli, čo vzhľadom na infláciu vieš, že musela dramaticky klesnúť reálna hodnota tých peňazí. Ono sa to všetko sanovalo cez tzv. Zmluvu so štátom po verejnom záujme, alebo tak nejako proste, akože si štát objednával nejaké služby a to znamená, že mal páku na tú inštitúciu. To som chcel povedať, že preto sa nikdy nevalorizovali koncesionárske poplatky, lebo každej jednej vláde, ktorá tu kedy bola, vyhovovalo, že má tú páku na RTVS, na televíziu, na rozhlas, že keď nebudete poslúchať, nedostanete peniaze. Čiže to nebolo, že zabudli na to. Každý jeden ten riaditeľ im to každý rok pred tvorbou nejakých rozpočtov pripomínal, že halo, čo ste sa s koňom zrazili, veď my musíme platiť ľudí, techniku, výrobu a to nestačí, čo nám dávate na koncesionárskych poplatkoch. Kľúč, však my sa dohodneme, my vám to dofinancujeme a vy budete poslúchať. To tam bolo vždy medzi riadkami. Čiže toto je naozaj, túto kašičku miešali 30 rokov a Robert Fico len využíva svoju šancu dosiahnuť svoje, pretože mu na to vytvorili priestor. A nie, že by sme pred týmto po niektorí neboli varovali, nehovorím, že na dennej báze sme nahlas vlieskali, ale pri každej príležitosti sme tak zvykli taktne upozorniť v médiách, že to, čo tam robíte, nie je úplne šťastné. V podstate to nikdy nikoho nezaujímalo. A inak to slovo verejnoprávnosť, to sa im páči preto, lebo mu vôbec nerozumejú, ale to tak ušľaktilo vznie. A nerozumie mu ani verejnosť v plnej miere.
Čiže sa to tak dá využívať ako keby propagandisticky, že veď nám ide o verejnoprávnosť. Verejnoprávnosť by znamenala, keby tam bola nejaká programová rada, ktorej úlohou je dohliadať na verejnoprávnosť, tak ona robí skoro výhradne to, že stojí v kordóne okolo budovy rozhlasu a televízie a železnou tyčou odháňa každého politika, ktorý sa tam priblíži na dostrel, mimo tých príležitostí, keď je oficiálne pozvaný na nejaký rozhovor alebo do nejakej diskusnej relácie. Ale ona v skutočnosti bude robiť pravý opak. Budú predlženou rukou politiky, lebo to by znamenala verejnoprávnosť, že tá inštitúcia normálne funguje podľa novinárskych, profesionálnych a etických štandardov, má na pamäti výhradne verejný záujem a absolútne ju nezaujíma, kto v tomto okamihu vládne a čo si o nich myslí. Jednoducho kontroluje výkonnú moc a zákonodárnu moc, bodka. Iný vzťah s ňou nemá. Ja som chcel tým koncesiám. Podľa mňa to bola synergia. To nebolo tak, že by si nikto okrem generálneho riaditeľa nevšimol, že klesá skutočná hodnota výnosov z koncesionárskych poplatkov. No, oni to vedeli, ale je to samozrejme politicky mimoriadne nepopulárne. Možno jediný minister kultúry, ktorý to myslel vážne so zvyšovaním koncesionárskych poplatkov, a druhýkrát spomeniem to meno, bol to Marek Maďarič vo vláde s SNS a Mostom a krátku chvíľu aj zo sebou, ktorý s týmto návrhom prišiel a schválne som použil, respektíve spomenul meno Mareka Maďariča, lebo to nebol hocikto, to bol dvorný propagandista a ideológ strany Smer, ktorý tam mal naozaj dôležité slovo a váhu. A keď s týmto návrhom prišiel, tak ho obratom upratal, dobre si pamätáš, Andrej Danko, respektíve SNS, práve preto, že to bolo nepopulárne a mohol sa tváriť, že chráni záujmy domácnosti tým, že sa im nebudú zvyšovať poplatky. Dokonca sa mi zdá, že v tom období buď zrušili alebo znížili tieto poplatky pre penzistov. To znamená, áno, tá RTVS chradla a mohli si to pre mňa takto dobre dovoliť aj z dôvodu, ktorý sa spomína veľmi málo, ale podľa mňa to zase treba povedať, lebo keď sa zdvihla tá do veľkej miery oprávnená vlna, teda v prvom rade je oprávnená tá vlna rozhorčenia voči tomu, čo a akým spôsobom ide tá vláda robiť, ale zasa netvárme sa, že tu RTVS, teda špecificky televízia, bola nejakým nositeľom novinársko-spravodajského svetla, objektivity a investigatívy a neviem, čoho tú televíziu naozaj v skutočnosti pozerá málo kto. Ja by som nepoznal naozaj veľa ľudí, ktorí by pozerávali spravodajstvo, teraz mám na mysli hlavne televízne spravodajstvo na jednotke a podobno. No je to trošku také podľa podľa mňa, že oni tú televíziu v skutočnosti dajú, ale teraz sa už, no, chcem tým povedať, že to rozčúlenie je na mieste, ale nezdá sa mi ten krik, že neberte na RTVS ako autentický. Vieš, že keď to bolo 25-6 rokmi, keď aj Robert Fico prišiel pred Markízu a občania kričali neberte na Markízu, bol naozaj autentický. Bol pre nich zdrojom dôležitých informácií pre mnoho ľudí na aj 60. Ale podľa mňa pri RTVS platí. To nemá byť argument v prospech toho, aby Robert Fico si s tým, čo chcel povedať, že aj preto toto v skutočnosti bude mať o niečo jednoduchšie, čo sa tým takej autentickej všeludovej podpory ľudí, ktorí by si bránili svoju obľúbenú televíziu, lebo ja si myslím, že to v skutočnosti nie je pre veľa ľudí ich obľúbená televízia. To je žiaľ pravda, ale treba povedať, že RTVS mala svoje svetlé okamihy. Ona sa v nejakých fázach vždy začala zmáhať, začala tam kumulovať nejaké personálne zdroje, že vyrástla tam vždy ako keby nejaká generácia ľudí, novinárov, ktorí sa to naozaj naučili robiť a mali nejaký talent a sa zdokonalovali v procese. A potom vždy prišla nejaká výmena mocenskej garnitúry, ktorá to celá rozbila a rozprášila.
Ty si tak naznačil, že však keď odídu všetci zamestnanci z večera do rána, no tak nebudú mať žiadny rozhlas, žiadnu televíziu, ale ja som niekde zachytil číslo, že RTVS má dnes okolo 1600 zamestnancov. Okrem toho je tam ešte veľmi veľa externých dodávateľov. Nikdy neodíde 1600 ľudí. A to nie sú len redaktori, novinári a editori a podobne. Tam je množstvo iných profesí, ktoré nie sú ani hodnotovo, názorovo, ideovo jednotné. Ako naozaj. Ty nevieš, aký politický názor má, že osvetľovač, zvukár, kameraman, niekto, kto naozaj len vláči ťažké veci v tej budove. Aj takých ľudí tam pracuje. A oni sú nesmierne dôležití. Bez nich v televízii nevyrobíš vôbec nič. Kým neprídeš z toho printu do televízie, ani si nemáš veľmi ako uvedomiť, že do akej veľkej miery je to tímová práca. Čiže ja by som očakával, že v najlepšom prípade sa stane to, čo sa tam už stalo, že odíde drvivá väčšina redaktorov, novinárov, lebo pre nich je to otázka osobnej integrity a nebudú robiť štátnu propagandu. Predpokladám, že drvivá väčšina z nich to odmietne. Ale to nie je problém. Navozia tam kohokoľvek, barzakých daňov, bombicov a podobné čudné existencie, ktoré sa tam naťahajú kamarátov s krčmi z ulice. A bude to vyzerať príšerne, ale vysielať sa bude a tí ľudia, pre ktorých to je hlavným zdrojom informácií, si tú zmenu možno ani úplne nevšimnú. Dobre, teraz neviem, či sme zakončili optimisticky, ale pesimisticky zasa po svojom. Ja som optimista v tomto, že budú ešte náročné, čo sa netvrdím, že sa nemôže podariť. No, ja nejak veľakrát vychádzam z mojich intov a presne asi akože neviem predstaviť takú televíziu s týmito bombicmi a tak, ale ono to môže byť naozaj len moje osobné obmedzenie. Mám zlú predstavivosť, že oni by niečo, aby toto púli na hlavný ok verejnoprávnej televízie, ale pripúšťam, že áno, že tu ja môžem byť obmedzenejší. Napriek tomu si myslím, že sa to neuvarí také horúce, ako to chceli. To neznamená, že to nedovaria vôbec. Hej. Niečo už budú musieť asi spraviť, teraz už nebudú môcť úplne, lebo to by si považovali aj a v podstate oprávnene za nejakú politickú porážku, že aha, tak my chceme čo urobiť, sa postaví 600 ľudí z tej inštitúcie a my zložíme zbranie. No tak to vlastne už teraz nemôžu z princípu. Už niečo urobiť musia, tak som zvedavý, ako mi to dotiahnu do konca, či to bude naozaj STV ako z roku 2006, alebo maďarská televízia, alebo Polska. S Polskou som mal skúsenosti, to sa čestne priznám. A tú Maďarsku som občas za asistencie maďarských hovoriacich mal možnosť niečo vidieť, a to sa mi teda kvalitne pretáčali pánky, alebo to proste niečo také soft medzi tým, vieš, presne ako Trebarzianského 2008, čo vlastne si nikto moc až tak dramaticky nevšimol, ale sa to vyriešilo tým, že to vlastne dohromady nikto nepozeral a bolo vybavené a všetci boli spokojní. Vieš, že oni mali svoju telku, nikto to moc nepozeral, tá telka zase nikoho neprovokovala, že bola vlastne akurát úplne upozadená. To si myslím, že sa udeje, že Robert Fico vie, že, a veď o tom sme tuším hovorili aj tu, alebo ak nie, tak som o tom určite hovoril inde, že on presne vie, že ktoré médiá potrebuje ovládnuť, to je bulvár a televízie nejakým spôsobom. On ich ani nemusí ovládnuť, stačí, keď ich naozaj dovidiera k tomu, aby robili veľmi strohé agentúrne spravodajstvo a nikoho nekritizovali. Nemusia robiť vyslovene propagandu. Na propagandu si využije práve tú RTVS, ale on to v tom rozhovore s Dagom Danišom to on úplne otvorene pomenováva, že on nepotrebuje tradičné médiá, im sú ukradnuté. On vie, že práve cez tú obrovskú sieť kadejakých dezinfokanálov má oveľa väčší dosah, ako majú tradičné mainstreamové médiá. Čiže jemu len stačí
zmarginalizovať práve tie tradičné médiá, ktoré sa budú prihovárať malej bubline, ľudí budú dookola presviečať presvedčených, ale tú skupinu, ktorá voľby rozhodovať nebude, čiže mu je to ukradnuté. To je v Maďarsku. V Maďarsku je množstvo super kvalitných nezávislých médií. A sú naozaj, že máme sa od nich veľa čo učiť. Po remeselnej stránke sú absolútne vynikajúce. Len nemajú nejaký dosah. Dohromady ich nikto nečíta, nepočúva, nepozerá. To je celé. A si myslím, že tento proces prebehne aj na Slovensku. Toto tiež nie je kvantová fyzika. Ale možno by som sa už aj posunul ďalej. Je to len taká drobnosť práve z toho rozhovoru, ak som ho už otvoril. Lebo tu mnohí rozprávali o tom, že ako Robert Fico, že jeho to už predtým nebavilo a teraz ho to už vôbec nebude baviť a že on určite si to tu nejak, že uprace si svoje problémy a potom niekam odíde sa zašiť. No tak Dak sa ho na toto veľmi otvorene opýtal a mu veľmi otvorene vysvetlil, že on už pochopil, že jeho miesto je v politike, je to priam jeho povinnosť v tej politike zostať. Má to v hlave upratané a teda on už bude profesionálnym politikom, až kým neodíde do dôchodku a samozrejme má v úmysle doviesť stranu Smer aj do ďalších volieb, nech by nastali kedykoľvek a má aj úmysel v nich vyhrať. To je len tak akože trochu faktov pre tých ľudí, ktorí si tu naozaj budujú nejaké veľmi falošné nádeje, že Robert Fico povedzme, že pretlačí zmeny v trestnom systéme tak, aby sa už on osobne nemusel báť a potom odíde niekam do tepla si užívať slniečko. Nie, neodíde. Jeho to práve začalo naozaj baviť, lebo teraz môže byť konečne sám sebou, môže robiť politiku tak, ako si to on vždy predstavoval, že by ju robiť mal, len neveril tomu, že by sa dalo. A teraz sa dá, takže bude. Nepopieram, že to povedal. Ja iné, že teraz musím pre záznam uviesť, že ja som si ten rozhovor nevypočul a nepozrel, lebo proste to už bolo za hranicou toho, čo som ochotný svojej profesii a svojmu poznaniu slovenskej politiky obetovať. Ja úplne uznávam, že by som mal, možno, že sa ešte dotlačím, ale zatiaľ som v sebe tú odvahu nenašiel. Lenže si hovoril, že sú fakty, to ja som v tomto opatrnejší, no nie sú to fakty, sú fakt je, že to Robert Fico povedal, to áno. To uznávam, ale potom je otázka, do akej miery, ak to aj myslí vážne, čo nemáme v tejto chvíli dôvod spochybňovať, do akej miery sa mu samozrejme jeho plány môže dariť naplne, do akej miery na to bude mať silu a tak. Pre mňa toto vyhlásenie, takto ja som tiež a neberiem to od teba zlomyselne, ale ja som tiež patril k tým ľuďom, ktorí sa nazdávali, lebo aj sa k ním dostával tento signál, tak možno, že toto je jedna z vecí, čo máme s Dagom Danišom podobné, že dostali sa k nám nejaké podobné signály a informácie, takže aj preto som uvažoval týmto smerom, že unavený Robert Fico si nastaví procesy tak, aby už bol v poriadku a pôjde oddychovať do dôchodku. Toto, že dokončí už svoju profesiu alebo svoj profesionálny život v politike, to už asi príliš nie je v rozpore s tým, čo sme si mysleli, hoci akurát minulý týždeň sme tu trochu rozvíjali úvahu nad tým, že by sa trebárs odlifroval na ústavný súd ako predseda, keby sa na to vytvorili ideálne podmienky, no tak ak ho berieme vážne, tak toto si môžeme škrtnúť a predpokladať, že Robert Fico už dožije ako politik proste v takej či onej funkcii. Čo v preklade znamená za ideálnych a ja dúfam, že aj reálnych podmienok, že to tak bude, že o jeho kariére profesnej už rozhodnú len a výhradne občania. To znamená, a ako dlho ho budú ochotní podporovať. No, tak to poviem. Ja si inak myslím, že ten rozhovor naozaj, on nebolí, keď ho pozeráš, naozaj. On je, podľa mňa, je vedený Dagom v celku
zvlášť keď berieš celé to pozadie, že aké médium, za akým pozadím, kto robí ten rozhovor. Je to robené celkom profesionálne, tie otázky sú podľa mňa, že smerujú k podstate veci. Nie je to robené nejak servilne, tak ho tam občas aj pritlačí. Robert Fico je naozaj veľmi uvoľnený, úplne normálne, otvorene odpovedá, dokonca z neho ani nesrší, to je jeho obvyklá arogancia. Naozaj vidieť, že vysvetľuje nejaké svoje postoje. Bol zaujímavý moment, keď Dag ho tam tlačil s tým, že on sľuboval, že pokoj a po voľbách a že sa mu teda nezdá, že by tu bol nejaký veľký pokoj. A ja musím súhlasiť s Robertom Ficom, lebo poukázal na to, na čo sa snažím ja poukazovať. No to je, že, veď, ale choďte medzi mojich voličov, oni sú teraz upokojení. A ja rozumiem, že voliči Igora Matoviča sú frustrovaní. Tak to hovoril. Hej, že ja ich chápem, no ale teraz to bude takto. Ale väčšina, ktorá nás volila, je spokojná. Ešte aj naznačil, že veď už mohlo sedieť 10 ľudí vo VSB a nestalo sa to, lebo to nechcem. Lebo nechcem ísť touto cestou. Aj keď potom na inom mieste hovorí, že veď toto je problém Matúša Šutaja a Eštoka. Ja sa s ním o trestných veciach vôbec nebavím. To tam mám vo vláde ľudí, ktorí si urobia svoju prácu. Čiže ten rozhovor je v mnohých ohľadoch veľmi zaujímavý, hlavne keď počúvaš to, čo je v druhom pláne za tými vetami, ktoré tam Robert Fico naozaj veľmi otvorene a veľmi uvoľnene hovorí. A on je tam naozaj veľmi uvoľnený na svoje pomery. A vidieť na ňom, ako veľmi ho to baví. A on to aj otvorene hovorí, že ho to teraz veľmi baví, lebo sa prestal mikromanežovať, prestal sa venovať detailom, určuje hlavný smer, ktorý tam jasne udáva. V podstate to hovorí inou terminológiou, ale to Slovensko naozaj smeruje do Ruska, alebo ide po maďarskej ceste teda. Je to naozaj úplný geopolitický obrad o 180 stupňov. Toto on potrebuje v pokoji riešiť, ale nemieni tomu obetovať 16 hodín denne, ani nepotrebuje. Má na to ľudí, ktorí to vykonajú. Nie preto, lebo sú takí bystri a šikovní, ale preto, lebo sú dostatočne lojálni. To on nehovorí, to už je môj komentár k tomu. Ale myslím si, že aj práve zo spôsobu, akým idú transformovať nejakú RTVS, alebo akým robili zmeny v trestnom zákone, je jasné, že to nie je ukážka najvyšších schopností vytvárať novú legislatívu. Je to lojalita do roztrhania a ochota urobiť úplne čokoľvek, čo si vodca želá. Jednu poznámku by som mal k tej uvoľnenosti. To som zachytil aj ja, respektíve nie, že ja sám zachytil, lebo veď nevidel som to, ale jeden kamarát, ktorý si to a rozumie týmto veciam, si to naozaj pozorne pozrel a on povedal niečo veľmi podobné, že na tom Robertovi Ficovi je vidno, že ako si uvedomil, že možno oprávnenie, možno nie, ale že on vlastne môže mať všetkých úplne na háku a nikto mu nič nemôže. Hej, že, či už vnútropoliticky, alebo koalične, alebo zahraničnopoliticky, že naozaj on takúto suverénnu polohu asi doteraz nikdy nemal a teraz si povedal, že môže a môže ísť úplne kamkoľvek. No a toto už dodám ja, že ja si myslím, že sa v tomto mýli a pomôžem si tam jednou poznámkou, ktorú si povedal ako parafrázu Roberta Fica, že veď sme získali väčšinu a väčšina proste si to predstavuje takto. Tam by som oponoval, lebo oni tú väčšinu získali takú všelijakú vachrlatu. V parlamente to vyšlo na 79 mandátov. Dobre, uznávam. Ale to poprvé nie je žiadna veľká ani parlamentná väčšina. A už vôbec nie je nejaká celospoločenská väčšina. To poprvé. A podruhé, oni uzískali aj s prísľubom prinajmenšom niektoré z tých strán s prísľubom inej politiky ako tej, ktorú vykonávajú. Čo ja teraz nechcem povedať, že 100 000 voličov Hlasu sa teraz postavia na bariéry a začnú kričať, že oni si to predstavovali s progresívnym Slovenskom. To určite neurobia, lebo si to tak mnohí z nich ani celkom nepredstavovali. Ale túto bezmedznú, bezúzdnú, bezohľadnú, naozaj mimoriadne agresívnu politiku
si neželali a nedávali na ňu vláde mandát, špecificky trebárs a hraničnej politike. A ja si myslím, že to už sa opakujem, ja viem, že to tu vravím pravidelne, ale teda na záver môžem povedať, že tu podľa mňa Robert Fico v nejakej chvíli niekam narazí. Že to nie je proste on ten pes, ktorý vykonáva istý typ hygienickej činnosti, pretože môže. Toto je tá vec, v ktorej sa nikdy nezhodneme a ktorú medzi nami rozhodne až história. Až to bude história, budeme vedieť. Ale teda, keď sme už pri tej ako naozaj že bezbecne ogrgelskej politike, tak ešte stojí za zmienku, že počkaj, by som mu teraz nezmrvil krstné meno, ale Hambálek je tuším Jozef Hambálek, šéf motorkárskeho klubu, ktorý vlastne zastupuje ruských nočných vlkov, že to je teroristická organizácia so všetkým, čo k tomuto pojmu patrí. A on ju de facto zastupuje v Európe, tak ho Európska únia dala na sankčný zoznam a Robertovi Ficovi sa podarilo vylobovať, že ho z toho sankčného zoznamu opäť vyškrtli. Blahoželáme. Hlavne teda Robertovi Ficovi. Ste na to potrebovala pomoc Viktora Orbána, ktorý mal podobné záujmy s rovnakým zoznamom sankcionovaných osôb. Aj tam dosiahol nejaké malé úspechy, aj keď Ališera Usmanova sa mu odtiaľ nepodarilo vyňať, čo bol hlavný cieľ, ale teda aspoň nejakých dvoch menej významných ruských občanov, ktorí sú hnacím... sú medzi tými drobnými kolieskami, ktoré poháňajú ruskú vojnovú mašinériu, tak toto sa mu podarilo. Robertovi Ficovi sa podľa mňa podarilo niečo oveľa dôležitejšie. Podarilo sa mu vyslať signál k ľuďom, ktorých ešte bude potrebovať, že ich dokáže účinne ochrániť a že sa nebudú musieť báť preňho vykonať niektoré veci, pokiaľ na to dôjde. Toto bolo podľa mňa kľúčové, lebo keď chceš mať lojalitu, tak musíš ukázať, že aj ty vieš byť lojálny k svojim ľuďom a že ich dokážeš ochrániť. A on teraz vyslal veľmi, veľmi silný signál, že až ako veľmi dokáže ochrániť ľudí, ktorých potrebuje. Tu súhlasím takmer bezne. Toto urobil, nie je žiadna výnimka v tej prvej časti, že on bol k svojim ľuďom vždy lojálny, ak sa mu tí ľudia neobrátili chrbtom. A teraz dokazuje v prípade toho pána Hambálka, hoci ja neviem, či on bol nejaký jeho spojenec alebo kamarát, veď oni teda zjavne sú nejak ideologicky a záujmovo na rovnakom brehu, ale že by spolu niekedy niečo vymýšľali, to neviem. To neznamená, že to tak nebolo, ale neviem o tom. A toto je Robert Kaliňák. Robert Kaliňák má k nemu osobne blízko, on sa k tomu aj hlásil. Robert Fico určite, nemyslím si, že by Robert Fico jazdil na motorke. Ak áno, tak OK, ale asi to nie je úplne typický príslušník motorkárskeho gengu. Ale preto si myslím, že to, že Robert Fico naozaj bol ochotný na takejto vysokej úrovni diplomaticky zapracovať na jeho vyškrtnutí zo zoznamu sankcionovaných subjektov, že to bola v jeho prípade vyslovene politická motivácia takmer až strategického významu, nie nejaká osobná láskavosť. To som opatrnejší so slovom strategicky, toto mi zniem už veľmi vznešene a pekne, ale celý tento príbeh musí byť mimoriadne zaujímavý, pretože pán Hambálek, neviem, či je jediný, ale určite z veľmi mála občanov krajín Európskej únie, ktorí sú na tomto sankčnom zozname, lebo tam sú v drvej väčšine občania tretích krajín, alebo teda samotnej Ruskej federácie, samozrejme. To znamená, a to vlastne ilustroval aj Robert Fico, on v nejakom rozhovore povedal, že čo nejaký Hambálek má čo robiť na sankčnom zozname, tam sú to sú vážne šarže ľudí, ktorí tam sú a on si tu proste jazdil na motorkách, veď dobre možno rozprávať, čo sa niekomu nepáči, ale
to je niečo, to nemá byť celkom argument v prospech na zaradenie na sankčný zoznam. V čom by som s Robertom Ficom aj súhlasil, ale tá otázka znie, že z akého dôvodu tam teda zaradený bol. A podľa mňa tam z nejakého dôvodu skutočného sa aj ocitol. A teraz je otázka, či tie dôvody sa pominuli. Ja som počul takú klebetu, že niektorá zo spravodajských služieb európskych krajín si to vyloženie vyžiadala od slovenskej vlády, respektíve vyžiadala si súhlas slovenskej vlády, aby vykonala takýto, alebo súhlasila s takýmto krokom so slovenským občanom. No teraz si to slovenská vláda rozmyslela a presvedčila aj tie ostatné. Ten príbeh je veľmi zaujímavý a okrem tej politickej roviny, ktorú ty spomínaš, to znamená vyslať ten signál lojality, možno v nejakej miere to využijú aj ako nástroj v prezidentských voľbách, pretože ak si pozrieš tú nechutnú, ale teda tlačovú správu, ktorú vydalo ministerstvo zahraničných vecí, tak tam osobitne akcentovalo, že predchádzajúci ministri zahraničných vecí sa nevedeli zastať občana Slovenskej republiky a terajšie vedenie MZV dosiahlo tento významný diplomatický úspech, čo znamená, čím chceli proste ukázať aj na Ivana Korčoka, že aha, vidíme, v koho službách on pracuje a záujmy Slovenskej republiky to nie sú. No, je to naozaj celé zaujímavý príbeh a keby sa do toho raz nejaký investigatívec ponoril a vysvetlil nám, prečo a ktorá spravodajská služba si želala zaradenie pána Hanbalka na zoznam, tak by to mohlo byť aj zaujímavé čítanie. Nemyslím si, že tu musíš veľa pátrať a že na to potrebuješ nejakú vážnu investigatívu, lebo vo vecnej rovine je to veľmi dobre čitateľné. On sa predsa verejne hlásil k Nočným vlkom. Noční vlci sú teroristická organizácia a on de facto ako keby poskytoval operačnú základňu teroristickej organizácie na území Európskej únie. Toto je veľmi jednoducho čitateľný príbeh. To som opatrný s tým, aby som niekoho nazval teroristickou organizáciou. Tá organizácia je teda nechutná na mnohých frontoch. A toto môže byť teda prejav mojej neinformovanosti, ale slovo teroristický, aby som tam asi nedával. A potom treba 4-krát počiarknúť, že je to proste občan členského štátu EÚ, tam voči nemu aplikovať obmedzenie jeho práv, to je proste vnútroštátne problematické. Tomuto ja rozumiem a preto podľa mňa ten delikt alebo tie delikty alebo jeho činnosť musela byť vážnejšia než tento typ spolupráce s Nočnými vlkmi. To ja si len myslím. To ja si myslím, že Nočných vlkov môžeš úplne pokojne nazvať teroristickou organizáciou bez... Ani neviem, aké by sa tam dali vzniesť námietky. To je nejaké zoskupenie, ktoré sa tvári, že oni sú nejakí motorkári, ktorí si len tak jazdia hore-dole, ale vieme, že naozaj konajú napríklad z Kremľa a priamo sa zúčastňovali napríklad okupácie Krymu. Čím to chceš nazvať? Terorizmom nie. Pod terorizmom si ja predstavujem, že to máš vlastne učebnicové, kde máš vyvíjanie činnosti, ktorá má proste zastrašovaním, a to sú mimoštátni aktéri v druhej väčšine prípadov. Oni sú niekedy podporovaní štátom, ale nejakými a tajne. Toto je propagandistický nástroj Ruskej federácie, to áno. Ale ja si terorizmus predstavujem inak, to tu máme asi nesúlad pojmov navzájom. No to oni, čím ja nechcem tú organizáciu nejak obhajovať. Oni aj zastrašujú, aj vraždia. Myslím si, že dnes už ten terorizmus naozaj sa dá chápať trochu širšie. Stačí sa pozrieť na nejaký Hamas. Nemôžeš sa úplne držať toho, že dnes to už nie je nutne skupina 12 šialencov, ktorí majú nejakú svoju agendu a občas niečo vyhodia do vzduchu. Aj terorizmus naozaj mení svoje podoby. Islamský štát, ako je to štát, nebol to štát, nebol to štát, boli to teroristi, neboli to teroristi. Ja by som neváhal nazvať Nočných vlkov teroristickou organizáciou, ale hlavne teda oni sú tak naozaj vnímaní v Európskej únii ako
ako zločinecká až teroristická organizácia. A keď im ako občan Európskej únie naozaj poskytuješ doslova operačnú základňu u seba na území Európskej únie, a ešte tým vlastne podporuješ ako keby vojnové úsilie nepriateľskej mocnosti, ktorá priamo deklaruje, že ona je tvojim nepriateľom, no tak si koleduješ o nejaký ten sankčný zoznamík. Už by sme sa opakovali. Mne to tam jednoducho stále nejak nevychádza. Možno aj preto, že som aj v roku 2024 ešte teroristický purista, ale hovorím, pripúšťam, že to môže byť prejav mojich početných nedostatkov. Myslím, že už sme celkom na konci a tu mám ešte mnoho povinností, takže ak nemáš niečo na srdci, aby som prešiel k početnému zoznamu dobrých správ. Mali sme tam síce ešte nejaké témy pootvárané, ale asi bez nich vieme žiť neboli, tuším, až také dôležité. A veď o týždeň to bude opäť trochu komfortnejšie, keďže budeš hosťovať v Bratislave v štúdiu a ja budem počuť každé tvoje slovo. Momentálne sa mi podarilo odchytiť hrubým odhadom takých 80-90% toho, čo si hovoril. Našťastie väčšinou koniec. Uvidíme, aké to bude vo výsledku, či ťa budú počuť naši diváci poslucháči a diváčky poslucháčky, ale ak to z rídzej frustrácie nedopozerajú tento raz do konca, tak sľubujem, že na budúci týždeň to už bude zasa v obvyklom formáte a obvyklej kvalite. A nech sa páči, ty teraz môžeš ísť na dobré správy, ktoré, ako vieme, sú len vo futbale. Pre mňa je obzvlášť ponižujúce, že teda ty nie si v mojom futbalovom meste, ale vo svojom, hoci si mi tvrdil, že budeš v Manchestri. Toto beriem ako podraz a budem si to pamätať. A môžeš dojsť k dobrým správam a potom sa dôstojne rozlúčiť, nech to tu už potom technicky nekomplikujeme, čiže za seba ja sa teším na naše diváctvo a poslucháčstvo aj o týždeň a ty to potom môžeš zakončiť svojimi obľúbenými ihlami. Za mňa do počutia a dovidenia. Dobrých správ bolo toľko veľa, že som si musel spraviť aj zoznam. Poprvé, tvoj obľúbený manšaft Manchester United porazil Everton minulý týždeň, čiže si pripísal 3 body a opatrne sa štveráš k pohárovým priečkam. Po druhé, ja síce nie som v tvojom obľúbenom futbalovom meste, ale som ako keby skoro na ceste do tvojho futbalového mesta, lebo keby som bol v ňom, tak už by som bol skoro na ceste preč z neho, čo môžeš brať optimisticky. Liverpool minulý týždeň remizoval zo City, čo je vždy lepšie ako prehra v takzvanom 6-bodovom zápase zvlášť. A včera sme rozbili tú vašu Spartu Praha 6-1, to bol naozaj strašný náklad. Za 15 minút sme vyhrávali 4-0, čo som si aj vravel, že teda ten zápas je v tejto chvíli zarezaný. No, čiže dobrých správ naozaj veľa. Budúci týždeň to bude horšie, pretože v nedeľu hrá Liverpool s Manchesterom a je to pohárový zápas. To znamená, že nedá sa z neho odísť a vybaviť to remízou. Jeden z nás bude musieť byť víťaz a druhý porazený. No, čo nebudem klamať, poviem, že si želám, aby tými víťazmi boli chlapci z Liverpoolu. No, ale to sa dozvieme o týždeň, čiže ja sa so všetkými lúčim a určite sa o týždeň uvidíme a ja budem dovtedy ako obyčajne, ako na ihlách.